Tak milé naše sestry, milí naši priatelia, po nejakom 10-hodinovom čakaní na letisku v Lisabone naša cesta do Amazónie pokračuje letom do Brazílie a potom do Amazonky, kde vlastne stretneme naše spolusestry a nadzvlášť sestru Auréliu zo Slovenska, kde chceme natočiť a byť vlastne s nimi a vidieť misiu, ktorú tam konajú. A ide sa dál. V nedeľu do poludnia sme spolu s patrom Mateásom a sestrami prešli venezuelskú hranicu. Už na začiatku nás očarila nádherná príroda, vodopády, krásne kopce, je to taká hornatá krajina, boli sme prekvapení. Prešli sme mesto Santa Helena a nejakých 100 kilometrov sme sa dostali do jednej osady, kde žije kmeň Pemona Taure Pang. Tam páter slúžil svätú omšu, na ktorej sme sa zúčastnili aj my. Tu v Brazílii sestry nemajú každý deň svätú omšu a niekedy vlastne ani v nedeľu nie. Je tu niekoľko katechétov, ktorí sa starajú o bohoslúžbu slova a vlastne takto slúžia spoločenstvu a farnostiam. Po svätej omši sme boli pozvaní na agape, ktorý pripravili ľudia a taktiež deti pripravili krátky program. Z Alta Alegre sme sa presunuli pred pár dňami do Pacaraima. Odtiaľ sme prešli venezuelskú hranicu a dnes už sme v ďalšom meste, ktoré sa volá Amajari. Momentálne sa nachádzame v odľahlej oblasti Amajari, jednej indiánskej rodine z kmeňa Wapichana. Táto rodina prišla z anglickej Guiany do Brazílie, preto rozprávajú aj veľmi dobre anglicky, čo ma milo prekvapilo. Prišli za lepším životom a dnes sa vlastne tešia z toho svojho územia, ktoré majú, kde môžu pestovať, kde môžu chovať. Pán Gilberto pomáha vlastne aj sestram, zvlášť sestre Margaret, v duchovnej oblasti, kde slúži ako katechéta, ako lektor tunajšej katolíckej cirkvi pre túto oblasť. Nachádzame sa v Maloke, Arapua. Maloka v ich reči znamená osada, kde žije kmeň Wapichano a Makuši. Dnes sme sa zúčastnili s našimi spolusestrami bohoslúžby slova. Porque no somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Boa tarde, então. Naše sestry tu prichádzajú raz do mesiaca, kde slávia bohoslúžbu slova s týmito ľuďmi, alebo venujú sa aj sociálnej oblasti, mávajú katechézy, momentálne pripravujú deti na prvé sväté prijímanie. Cestovali sme tu veľmi dlho, po veľmi ťažkej, zlej ceste, cez vodu a celé auto sa triaslo, takže sú veľmi izolovaní, podľa mňa, v tejto krásnej prírode, ktorá je okolo. A myslím si, že tá prítomnosť sestier je veľmi potrebná. Aj keby tu nič nerobili, ale len tak prišli ich pozrieť, tak im dávajú nejakú istotu, že niekto pri nich stojí, niekto pri nich je. Dnes sme navštívili osadu Raimundau, kde nás veľmi milo privítala táto duchovná matka, Dona Casilda. Tiež sme navštívili školu, kde sme mohli stretnúť aj náčelníka ich reči Tušava, ktorý sa volá Leonardo.
Zažili sme veľmi milé, srdečné prijatie aj od detí, od učiteľov, aj od všetkých ľudí, ktorí tu sú. A zažívame to vlastne každú chvíľu, každý okamih. Kdekoľvek prídeme, akúkoľvek komunitu navštívime. Cestou tu, k tejto krásnej rieke Urarikovera, sme v jednej osade, Livramento, nechali naše dve spolusestry, sestru Elviny a sestru Ivany, ktoré pripravujú katechetov, majú taký seminár pre katechetov z okolitých osad. A my so sestrou Aureliou sme prišli do Malóky Pium, kde sme prišli vlastne tu k tejto nádhernej rieke a kocháme sa aj krásnou prírodou, ale zároveň aj dozvedáme sa skutočnosť, ktorá je spojená aj s riekou, aj s ľuďmi tejto osady. Aj keď na oko rieka vyzerá veľmi krásna, aj príroda okolo, rieka je zneužívaná a využívaná zlatokopmi, pretože do nej vypúšťajú ortuť pri ťažbe zlata. Tunajší ľudia, aj keď lovia ryby, tie ryby nie sú zdravé. Spolu s tebou chcem začať lov. Náš posledný vstup je z Alto Alegre, z našej komunity misijných sestier, kde sme prežili veľmi pekný čas. Sme veľmi vďačné, že nám dovolili vstúpiť do misie, ktorú im Pán Boh zveril. Mali sme možnosť zažiť dobrodružné momenty, krásne momenty, ale aj také vyzývajúce momenty našich sestier v tejto časti Amazónie. Sme tiež vďačné, že sme mohli prežiť tento čas aj s vami, že sme sa s vami mohli deliť krátkými videami. Ďakujeme vám za modlitby. A za tým všetkým, čo ste mohli vidieť na sociálnych sieťach, je moja spolusestra zo Slovenska, sestra Ivica. A už teraz sa veľmi teším na film, ktorý čoskoro príde. A milí naši priatelia, my vás chceme veľmi poprosiť o modlitby za Božiu misiu v Amazónii a za naše sestry Magdalénu, Ivany, Aureliu a Elviny.